všetko, že poďme. Ľuboš, poď sem. Zasvieť. Poď sem. Toto je masaker. Hore som išiel na pújt. Stáďal som vychádzal hore. Už tu nie sú schody. Takže dámy a páni, Slovinky, banská budova v takomto stave dezolantnom v roku 2020, 25 december. Sú tu schody? A riadne rozdígané. Aha, nie sú tu schody. Hore už sa nedá ani vinc. Ideme hore.